autobusy pro nás. Slyším je všude. Už přicházejí. V pondelok sa nachádzalo na tejto krásnej karte ČSOB českej pobočky 50 000 plus minus nejaké drobné českých korún. Na tejto karte slovenskej ČSOBčky sa nachádzalo približne nejakých 80 € a do konca týždňa nejakých cirka 50. Na tejto karte sa nenachádzalo absolútne vôbec nič, pretože tu nosím iba ako ťažítko v peňaženke. Dnes je situácia však trošku iná, pretože vo vzduchu niekde medzi Českou republikou a našim úžasným malebným Walesom sa nachádza približne 26 100 korún, ktoré sa snažia nejako premiestniť z tejto zablokovanej karty. Prečo by sa nezablokovala, keď sa môže zrovna v ten deň, keď potrebujem zaplatiť nájom? Na túto ešte úžasnejšiu slovenskú mBank 26 100 korún sa nachádza niekde vo vzduchu. To znamená, zhodnoťme si fakty, vážení priatelia. V podstate mám peňazí toľko, že by som sa v nich mohla zahádzať, ale nemôžem sa ich dotknúť. Ale v rámci toho, že ja ako človek narodený v znamení býka plus obrovského nerváka, cholerika, neviem čo všetko dokopy, sa snažím vidieť svet pozitívne. A preto sa tu usmievam ako totálny idiot do kamery a dúfam, že všetko bude fajn. Stačí jeden malý pohyb a jsme mrtví. Trochu se bojím. Budu se řídit podle jednoduchého pravidla. Když nechceš, aby na tebe zaútočili, snaž se mluvit jako oni. Jdem na to. I think they don't understand you. Probably I have some accent, so they don't understand me. Or maybe you're offending them. Maybe, I don't know. They are eating and telling noises. I was saying something. You can't eat and talk. You need to eat and then talk. Now you offended her. Sorry. I don't speak goats, sheep's language, sorry. They are saying something rude to us and we don't understand. Because we are ruining this peaceful day of their lives. Ideme testovať úžasnú mBank kartu, na ktorej by sa momentálne mali nachádzať peniaze, ktoré sú vytiahnuteľné, čiže použiteľné. Možno. To uvidíme asi. Uvidíme. Chvíľa napätí. Dúfam, že si pamätám PIN kód, lebo túto kartu som nepoužila rok a pol. Takže... Dostali sme sa ďalej, než som očakávala. Ježiš, aha, áno. Som sa zľakla. A teraz hodina pravdy, respektíve sekunda pravdy. Incorrect PIN! Je to to, čo som si myslela. Budem sa snažiť opraviť si PIN kód, nájsť starý PIN kód a modliť sa a dúfať, že moja kardiovaskulárna sústava to rozhodí a netrafím až ľah, pretože už ma to prestáva baviť. Ja sa zabijem. No jasné, že ne. Tak ako toto je scéna za miliardu, fakt ako piče. Jsou napravo, nalevo, vepředu, vzadu. Z důvodu nepřiměřené brutálnosti následujících scén vám nyní raději pustíme krátký dokument o veverkách. Veverka obecná je středně velký hlodavec z čeledi veverkovitých, známý především pro svou hopkavou chůzi a pojídání oříšků. Veverka se dokáže pohybovat rychlostí až 19 km/h
a po setkání dvou partnerů začne samec samičku honit po stromech až do hodiny spáření. Před rozmnožováním se samice vykrmují s cílem přibrat na váze, jelikož obecně platí, že čím tlustší samice, tím více mláďat. Veverky jsou jedním z oblíbených zvířat Ondřeje Baštince, kterého tímto zdravíme. Ja som ti iba prišla povedať, že slavnostne, že mi odblokovali účet a na počesť toho som sa vymkla a nemám sa ako dostať do izby. Toto je neskutočné proste. Ja fakt neviem, čo príde ďalej. Fakt neviem a celkom sa toho desím, ale momentálne mi to je hrozne smiešné. Ja fakt neviem. Klíč zůstal v pokoji. Áno. Áno, je tam na stolíku nádherne tam vyčnievaná, kope hrozne moc veľa papierov a tak a to ma teší, dúfam, že sa má dobre. Ja som tu, neviem dokedy a tak, no ako, neviem, na toto fakt treba mať asi, ja neviem, v sebe nejaké drogy alebo tak, aby sa mohol vedieť človek vyjadriť, takže tak, v pohode, ako. You're saved. Yeah, Yeah. here you go. Don't do that again. You saved the sheep. I feel good.